Oha, Georgi volá. Haló. Haló. Počuj, čo robíš v lete? Joj, leto je ešte ďaleko, ja neviem ani čo zajtra budem robiť, nie je to ešte v lete, Georgi. Aha, pravda, to neviem ani ja. Každopádne volám ti za to, že či by sme išli na letné tábory. Sú dva turnusy a predsa boli sme tam, srandy kopec. Eha, a kedyže to je? No prvý turnus je od 3. do 10. júla 2021 a druhý je od 7. do 14. augusta 2021. No, veru, že by som aj došol. A kde sa to bude konať? Pamätáš, ako sme si vtedy dali zmaľovať tváre? Tak presne tam. Ak si nepamätáš, tak to bolo v rekreačnom zariadení Prašník pri Piešťanoch. Ja aj pamätám, tak to je cool. No kokos, keby som dieťa, tak hneď idem. Cena je od 199 eur za týždeň plný zábavy a tentokrát máš 8 dní, čo je 7 nocí. To je úplne super podľa mňa. No, to je dosť dobrá cena, dokonca sa tam aj fajne naješ, zahráš si rôzne hry, tam super areály a sú tam super animátori. Tomu ver, ešte by sme aj na výlet išli pozrieť niečo, čo je v okolí a predstav si... Čo? Normálne by sme si mohli zapožičať techniku, ako je GoPro, stabilizátor, držiak na kameru, statívy, no také videjka by sme potočili, že fú. No a ešte aj youtuberi by nás tam prišli pozrieť. Kto vlastne príde? No na prvom turnu sa bude Jan Cucík, Linduš Styles, my dvaja, Georgia Fifko. No a ešte takto príde, hádam. A na druhom by sme mali byť opäť my dvaja, Nibuška, Miško a veľa ďalších youtuberov je pozvaných, takže bude to nabité dosť. Juj, toľko informácií mi tu ríkaš, že si nestíham pamätať. Však čekni stránku loďkanadej.eu a tam sa dozvieš viac. No tak to si kuchnem, ale mám jednu podmienku, Georgi. Kolobežkou tam nejdeme. To sa neboj. Dobre, len to som chcel. Predpokladám, že strihaš, takže nebudem ťa zdržovať. Maj sa. Dobre, čus.